100, 900, 800, 900. Dopravný servis. Dopravný servis? Rádio. A kde stoja žandári? Policajti hľadkujú, kde hľadkujú? Všade, motory. Dopravný hodí. No porazí tam všetko. Bude poloblačne a zajtra aké bude, bo chcem ísť do roboty, vieš? Zajtra bude. Ale aké, tak vysvetlí. A to je tu. Aké počasie bude? A tento je čo? To je kokos. Rozprávaj so mňou. Aké bude zajtra počasie? Do Bratislavy ide. Do Bratislavy ideme. Ideš do roboty s nami? Chyba je, bude zametať. A rezal si žili? Такая же, ну. Rezal si žili? Кукил. Čo si Ja rezal? viem. Povedz mi počasie. Aké počasie bude zajtra? Aké počasie bude Do zajtra? obeda bude pránky dáš, pooblatné, burka nebude. Nebude. Rádio, expres, A krupy? pooblatné, ale bude horšie, bude, a burka bude. A krupy nebudú? Budú. Nech to pošín. A sneh? Kedy bude sneh? Vianoce. 6.10. 610. Oktober. Bude už. Ďakujem. Ďakujem. 6.10 6.10. bude sneh. A huby? Už nie sú huby. Tam si bol?